Eva. Ahoj, Agatava. Valentina Otázka. Máš za sebou doty? Máš kat štrečkou? S rýžou a to zemňákem. Nadávíš? Ako máš krvnú skupinu? Čo? A ja? A pozitív? To je nič. Pozitív, neviem, dúfam, že nie. Som to krížom. Ako to robíš, že máš také čisté bosy? Zdejte sa zase? Čo? Ale my sa tie... Prosím ťa, toto sú čisté? Áno. Áno. Čo sa tam bude, hej? S pohľadom. Hej, keby si videl moje také bosy, ktoré som mala... To vymyslel, že máš čisté bosy. Keby si videl moje fialové bosy, tak to sú najspíňovšie. Takže mám doma knihu do Vánoce, tie, ktoré nosím, mám na koncerty. A v zúskole nosím také staré, čo mám už 10 rokov. Nie, lebo zase ti ich dám do tej vitrinky. Aby boli stále čisté. Ja som ti dám uva, ktorý nezadilo je prosto, keď sú reky. To bolo teba? Mám na miliu mám. Pane? A to ináč to je, vieš, ako to je. Dlho som rozmýšľala, že či ho to tam dám, lebo... Mám, ja som sa to Ujka pýtala, že on sa pýtala, že ako mám gitaru, ako máš, neviem, mám sa pre Harika, mám sa pýtala, čo to je. Mala máte pre frajera. No, Ujka je ďalej. Sáska, škôprovú, mačku. I to vzdejšie. Je asi. Tak jasne. Neviem, čo to je, ale... Paradajkovú. Vypiem aj ja. Isabela, Milly, Dotty a Laura.